Priatelia, po úspešne rozbehnutom projekte Práca namiesto dávok zavádzame ďalšie systémové opatrenie. Naša nová iniciatíva je jasná. Bez školy nebudú dávky. Ak dieťa nebude riadne chodiť do školy, nezodpovedným rodičom odoberieme prídavky na deti. Chcem to povedať úplne otvorene. Tu nejde o žiadne trestanie detí, ale o ich ochranu. Dieťa jednoducho patrí do školy. Len riadny výchovno-vzdelávací proces mu môže dať skutočnú nádej na lepšiu budúcnosť. Opatrenie sa bude týkať všetkých rovnako, aj keď je treba priznať, že záškoláctvo je najväčším problémom v regiónoch s vysokým zastúpením marginalizovanej rómskej komunity. V tejto novej iniciatíve sme sa spojili s ministrom školstva i komisárom pre deti. Ja si veľmi cením, že existuje na to aj odvaha, ale aj zdravý rozum. Že nejdeme niekoho trestať, ale my nastavujeme jasné limity. Toto je situácia, ktorá dneska bola prezentovaná. My ju podporujeme, pretože naozaj v situácii, keď rodič nezabezpečí, alebo to nechce zabezpečiť, dieťa chodí do školy, sú na rade aj tvrdšie opatrenia. Pravidlá budú nastavené férovo. Ak rodičia rezignujú na svoju zodpovednosť a opakovane nepošlú dieťa do školy, štát im prídavky priamo nevyplatí. Najskôr ich na prechodné obdobie dostane obec a ak nenastane náprava, odoberieme ich úplne. Peniaze na všetkých musia slúžiť na rozvoj dieťaťa, nie na podporu nezodpovednosti. Aby mali deti z chudobnejších rodín rovnakú štartovaciu čiaru, zvýšime zároveň tzv. Dotáciu na školské pomôcky na 50 eur, pričom ich dostane škola. Pevne verím, že tento nový prístup štátu zmení mnohým deťom život k lepšiemu a spolu s projektom Práca namiesto dávok konečne rozbijeme začarovaný kruh chudoby, v ktorom sa mnohé rodiny nachádzajú.